Jo ľudia, my už sme sa dlho nevideli, no dlho, posledné video neviem ani kedy vyšlo, ale ešte boli letné prázdniny, áno, momentálne je štvrtok, ani nie týždeň po začiatku školského roka, áno, ja viem, je to smutné, ale videa pre vás budem stále točiť. V tomto videu to bude ďalší taste test, hej. V tomto videu sa mi do rúk dostali tieto veci. Moonov drink. To je The Moon Aloe Vera originál, hej. Citrón a toto jablko, hej, klasika. No. Ja som počul nejakú takú vec, že Moon spravil, že proste mu vo výrobe spravili tú chybu, že 24 000, myslím, drinkov to bolo, čo mali, že sú perlivé, hej, inak normálne nemajú byť perlivé, hej, takže tým pádom tá perlivosť zvyšuje tú hodnotu, hej, toho drinku a ja neviem, že či nebudú náhodou všetky perlivé, hej, každopádne ja som ich zohnal takto po jednom kuse, lebo oni sa dajú iba kúpiť, že v podstate v celom paku, neviem koľko tam ich je, ale ako stojí to dosť veľa. Skúsime potom zadať ten súťažný kód pod víčkom, hej, a ja asi zbehnem ešte pre skleničku, aby sme mohli ísť, aby si sme mohli aj pozrieť tú farbu, hej, toho, takže zbehnem pre skleničky, hneď som tu. Takže mám tu aj 3 pekné skleničky a myslím si, že mohli by sme ísť na prvý Moonov drink, hej. Prvý je jablko, hej, akože on to je proste aloe vera, hej, originál, čože akože aloe veru moc, ako myslím túto presne, hej, aloe veru, moc nemusím, ale snad to bude dačo lepšie. Áno, som ostrihaný podľa hrnca, nevadí, ale jabkový džús a citrónový, ako ten je dosť akože letný vyzerá byť, na čom je aj Moon v lete asi na pláži nakreslený, hej, takže pozdravujem. No proste ideme, ja neviem, no dobre, asi začnem týmto klasickým, hej, tieto si odsunieme, hej, schválne, že či tam sú bublinky, že či je perlivý, hej. Ten bude perlivý. Ja sa ho idem skúsiť napiť. Práve si akože k tomu čuchnem. Nemoc nevonia, to je zle. Ideme. Any perlivý. Či kokos. Akože som dosť prekvapený, lebo ono tá chuť na jazyku, vy keď sa toho napijete, no tak proste moc akože nám to príde také však neočarujúce, hej. Ale potom, jak to prehotnete, tam tá chuť úplne príde taká dobrá, hej. Poďme sa to naliať do skleničky. Ja má to farbu jak jablkový džús, hej. Neviem, na čo som bral 3 one, keď sme to mohli dávať do slova do jedného, ale nevadí. Neviem, tento, no neviem, ako nebudem posudzovať, hej. Zatiaľ sme ho vypili, zatiaľ sme si ochutnali iba jeden, napríklad teraz by som sa išiel pozrieť na tento jabkový, hej, ten dúfam, že aspoň jeden bude ten perlivý, hej. To nejde otvoriť. Fakt som taký, bože, ja som naviek pravá noha. To fakt neviem ja si zlámem nechty. Bože, čo tu mám? Pero. No. Ten je asi perlivý, neviem. Jo, ten je perlivý. A je lepší. Aloe vera, jablko. Bože, ten je dobrý.
No, ten je dobrý, ten je topovka, ten je dosť akože topovka. Ten má akože dosť dobré, hej. Ono asi tie drinky budú mať všetky rovnakú, no jasné, hej, rovnakú farbu, hej. Vidíte, že to je proste perlivé, no, respektíve nevidíte. Je to dosť akože dosť dobre. Ja som ich mal ešte v chladničke, hej, takže tým pádom mne to ešte viacej chutí, hej, takže dobre, tieto drinky dám veľkom úplne, hej, nech tu nezavádzajú. Ideme na posledný aloe vera citrón, hej. Na tento tu sa najviac teším. Ja som akože to zháňal všade možné, iba v kope. Samozrejme, že v kope to nemajú. A tak som bol v Tesku sa pozrieť a my tu na Novom Meste nad Váhom máme v Tesku taký automat, čo je proste, ono sa to volá, že americký automat a tam predávajú tary, sušenky, Feastables, ramen, nudle a takéto veci tam predávajú Prime za 6 €, áno, za 6 €. Vy keby ste videli moju zbierku Prime, no tá... OK, nebudem to zdržiavať, hej, poďme si otvoriť tento onen. Tady není perolí. Vonia akože citronovo. Poďme ho ochutnať. Ten prekvapivo, že ani není kyslý. Ani není kyslý, ľudia. To je akože dosť zaujímavé. Neviem, také... Proste mne to chutí jak... Choď do krčmy a keď... Choď cez leto dakde do toho proste... Dakde do nejakej reštaurácie. A to je presne mi toto príde, keď tam majú tú nabídku, že letené drinky, vieš, tie úplne tie lacné, také za €50, hej. No a úplne ten citronový mne toto pripomína. Ideme sa pozrieť, hej. No farbu to má takú viacej žlčiu, takú... Vidíte proste, že to má takú farbu, že takú citronovú. Není to extrémne kyslé, hej, čo mňa prekvapuje dosť silno. Takže... No neviem, chcelo akože by to vedieť, hej, že čo je tento... že akože, jak by chutili, hej, že všetky, kebyže tu mám perlivé, a kebyže tu mám napríklad, hej, tento neperlivý, hej, že všetky nie sú perlivé, lebo mne osobne, kebyže ten mum to spraví, že aspoň tak, že by dal všetky drinky perlivé, no tak mne by osobne viacej chutili ako tento, hej. Ten je... Má viacej bubujník, hej, cítiť, že to je proste, že má to... že to má bubujinky viacej, ako napríklad taká kola. Aj keď možno v tej kole tých bubujniek je to tak rovnako, ale proste v tomto nie je až tak cítiť, pretože hej, čo tam je, no. Proste je to, chápeš, úplne kola je sladšia, hej, od tohoto. To nie je zase také sladké, hej. Vyrába to vlastne firma, ktorá vyrába aj Tarimu drinky, takže Tari drinky. Takže samozrejme, že tam je pod víčkom, či pod víčkom, ja neviem ani, kde je ten súťažný. Ja neviem, kde je ten, počkaj, čo? Aha, 2027 až 2017. Tam by mal byť ten kód, alebo tak, kde, ja neviem vôbec. Každopádne, poďme si skúsiť zadať tie kódy od Víčka, hej. Jo, takže mám tu prichystaný svoj iPhone, hej, na ktorý som robil každopádne unboxing, je to tiež dobré video, takže kliknite na like, choďte sa po tomto videu pozrieť na toto video
na to video, kde unboxujem si svoj Mac a svoj iPhone. Je to dosť dobré video, dajte tomu like aj odber a nazvem to video, kebyže zanecháte like a odber, akože nenaštval by som sa. Dobre, no, mám tu iPhone, chcete vidieť najlepšiu tapetu? Áno, ja viem, ja vám teda ukážem, áno, hej, dobre, takže ja si odomknem iPhone takto. Ideme na... Jak sa to ono malo? Počkaj, takže prvé, otevři plechovku. No, otevřel som plechovku. Odtrhni víčko, bože ne. Naskenuj QR kód. Zadej kód. Takže počkaj, ja si tu nastavím skenovač QR kódov. Dám si toto. Hej, mne to dáva už na Google, už ma to dáva na Google. No zadejte kód. Možno vyhrajem iPhone, možno vyhrajem, bože, čo to je v nabídce? Takže hneď to zadám. OK, takže z prvej plechovky mám ten kód už zadaný, hej. Dáme, hej, send. Oh, no poď. No nevadí, akože mám ešte 2 plechovky, hej, možno ma mohlo napadnúť nahrávať obrazovku, hej, takže myslím si to zrovna, hej, no som zakričal, teraz mi to začalo nahrávať, jo. Tento zelený drink, hej, tu si dám bokom drinky, ktoré už som, dobre, idem, krížik. Zadejte kód. Že nie som tento kód. Zavřít. No zadejte kód. Jaké je toto pod tým? OK. Q. J. 1. R. Co je Y, co je kvapka. No. OK, takže kód mám zadaný, alebo neviem. Malo by to byť správne. Takže ideme, poď, dávaj, Xbox 15%, nie, prosím, aspoň. Vak, nazad! Takže moja výhra Xbox gift card, myslím, dačo ma asi nepochopil, neviem. Neviem, dačo mi nedáva zmysel, dačo mi fakt nedáva zmysel. Dobre, ideme na ďalej. Takže ľudia, som späť, zistil som úplne najlepšiu vec, že som vyhral iba ono. Takže ja si idem ešte raz zapnúť toto tu. Poď. No dobre, ideme si zapnúť tú stránku, hej. Takže zadejte kód, počkaj, tohoto som už zadával. Ja už som si myslel, že som vyhral vak, hej, od Luna, ale samozrejme zľava 25 chodu. No, ďalší, ten je CLC.
C. 5. 4. A. Uj. Dobre, kód máme znova zadatý. Bože. No a poď, chladničku a ne, iPad, prosím. Najlepšie ceny na vše. Proste, dobre, ja som chcel vyhrať, ja neviem, ten vak, alebo tú kľúčenku jednu Dobre, ľudia, ešte zostaňte. Mám nápad jeden, že mohol by som všetky tieto drinky zmiešať do jedného pohára, hej? Takže vezmem tento pohár a nalejem tu, hej, citrónový. Otáde. Tento tu. Tento tu, takže to bude asi no a poďme to ochutnať. No chod do ryti, to je hnusné. Na čo som si toho robil tak veľa, teraz to jak vypijem. Dobre. A v tom brutálne cítiť tento tu. Tento akože je asi najhorší. Aha, takže minule sme ochutnávali cukrové vaty, hej. Takže poďme si spraviť zoradenie, hej. Takže tento je na 3. mieste. Tento je na 2. mieste. A tento na 1. Pretože tento je fakt najlepší. Asi možno, že má bublinky, ja neviem. Chutí mi, no čo chceš, no. Proste, akože, je to výborné, hej, aj keď to by už pre toto video bolo asi všetko, radšej. A ja tu mám bordel na stole, tak ja sa s vami lúčim a čau, nezabudaj dať like a odber, čus.